Na domácu pečeňovú paštétu si pripravíme kuracie pečienky, jablko, cibuľu, šľahačkovú smotanu, maslo, soľ, cukor, obľúbené koreniny a nejaký alkohol. Ja som dala rum. Na kúsku masla začneme restovať veľmi pomaly cibuľku. Keď má zlatistú farbu, pridáme na drobno nakrájané jablčko a opäť dusíme. Pridáme lyžicu cukru a podlejeme kvapkou alkoholu. Ja som dala rum. Keď sa zmes zredukuje, preložíme ju do misky. Na panvici necháme rozpustiť kúsok masla a orestujeme očistené pečienky. Keď sú pečienky zatiahnuté, pridáme jablkovú zmes, obľúbené koreniny a necháme 2 minútky zarestovať. Pridáme šľahačkovú smotanu a necháme pár minút prevrieť, potom už len vypneme a dosolíme. Všetko spolu rozmixujeme do krémovej konzistencie a naplníme poháriky. Tie, ktoré chceme odložiť do komory, musíme vysterilizovať. Poháriky vložíme do hrnca, zalejeme do 2/3 vodou a necháme zovrieť. Pri 100 stupňoch necháme vrieť aspoň pol hodinku. Domáca paštétka chutí najlepšie na domácom chlebíku. A je hotovo, tak dobrú chuť!